Dnes som atakovaný udalosťou, kedy nevycválaný pubertiak s ukrajinskou vlajkou na obleku nepodá ruku prezidentovi Slovenskej republiky, napísal premiér v úvode svojho facebookového statusu, ktorý nazval krátkou esejou. Krátko predtým spomenul, že ho médiá atakovali, keď pred rokom nazval vysokoškoláka Mareka Janigu študentom s pubertálnymi vyrážkami. Premiér povedal, čo by spravil v prípade, ak by bol na mieste prezidenta. Poprvé, spýtal by som sa ho, či mal detskú izbu. Po druhé, čo ho naučili jeho rodičia. A po tretie, zobral by som mu ocenenie a poslal pred všetkými médiami tam, kam patrí. A na záver by som sa ministrovi školstva poďakoval za spoluprácu, napísal Robert Fico v statuse. Ďalej skritizoval prezidenta za to, že študenta rešpektuje. Prezident urobil chybu, ak povedal, že študenta rešpektuje. Tu nie je čo rešpektovať, povedal na adresu prezidenta Petra Pellegriniho, ktorému študent odmietol podať ruku. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.